Na tejto lavičke, na ktorej sedím tu dnes, je napísaná jedna veta. A tá veta znie: Io dono non so a chi, ma so perché. Čo v preklade do slovenčiny znamená: ja venujem alebo darujem, neviem komu, ale viem prečo. A pri tejto príležitosti ti chcem objasniť sloveso donare, čiže ako v taliančine vyjadrím, keď chcem povedať, že niečo darujem niekomu. V taliančine máme na to dve slovesa, a to donare a regalare. Sú to synonyma, ale pozor, v prípade, že použijem sloveso donare, vyjadrím tým skôr, že niečo niekomu venujem. V prípade, že použijem sloveso regalare, to znamená, že niekomu niečo darujem. Môže to byť darček na Vianoce, môže to byť darček na narodeniny, alebo niečo iné. Čiže dar. Regalo, il regalo, bude teda dar. Donare má skôr význam venovania. Ciao, alla prossima!